Jeden veľmi slávny urbanista, ktorý pôsobil na škole, pán profesor Alexi, povedal, že Bratislava je mesto urbanistických pokusov. Máme tu novú ulicu s novými budovami a vzniklo v relatívne krátkom čase úplne nové prostredie, ktoré je mestotvorné. Širšie prostredie je zasadené bytovej funkcii, to je existujúce, bude sa doplňať ešte v prilahlej zóne. No a samozrejme, do mesta patrí aj kancelárie, takže týmto pádom sú tie funkcie doplnené dokonale. HB Rise je tento projekt mimoriadne výnimočný, pretože okrem svojej komplexity a náročnosti prináša novú kvalitu cestovania, novú kvalitu nakupovania, novú kvalitu trávenia voľného času a zároveň sa stáva srdcom novej modernej zóny Nové Nivy. Keď odstúpime od projektu a pozrieme sa z bulváru Mlynskej Nivy, tak si určite každý všimne, že objekt ako taký, alebo projekt ako taký, má dva samostatne funkčné celky. Jeden celok je projekt Nivy s jeho autobusovou stanicou a druhý dominantný celok, ktorý sme vybudovali, je Nivy Tower. V súčasnosti je to najvyššia budova na Slovensku. Je tiež potrebné povedať, že obidva tieto koncepty sa tvorili naraz. The overall project started as the sort of master plan. So we were looking at the buildings, you know, the bus station, the locations of the buildings. At one point we had a design where we had the Minsky Nivy Street and we had a kind of bubble floating above the street, this kind of crazy ideas right at the start of the process. And then since then, you know, it split into the north and the south. And then we sort of just looked at where the buildings were, the shapes, the massing, and then we did the kind of indicative early design for all of those buildings, and then they kind of got cut up and different architects and specialists in offices and the bus station, things like this, worked on the different pieces. Z hľadiska architektúry sme sa snažili inšpirovať históriou tohto miesta. Kedysi tadiaľto tieklo rameno Dunaja, boli tu vodné mlyny, bol tu drevený most. Začiatok dizajnu stanice sa datuje do roku 2012. Následne sme sa dostali do veľmi úzkej a dobrej spolupráce so spoločnosťou Benoy, ktorá je svetovým lídrom v oblasti navrhovania retailu, to znamená, že obchodných väčších centier. Yeah, the conceptual design was maybe 6 months of good solid work to define the project. Once the project was defined, we then, you know, of course talk with HB Ravis to ensure it's ticking the boxes in terms of what they expect or what they imagine this to be. Maybe some ideas they didn't think of we like to bring to the table. But once we define that, we define that as the conceptual design. No a keby sme sa chceli baviť o projekte v nejakých číslach, tak možno za úvahu by stálo povedať, že hrubá zastavená plocha alebo gross building area je 240 tisíc metrov štvorcových, čo je podľa mňa celkom slušné. V tomto meritku, v tomto rozmere, v tomto smere to ďaleko predčilo čokoľvek, čo som vo svojom živote predtým robil.
Najväčšou výzvou na projekte bola určite vytrvalosť. Pretože niekedy akokoľvek, jak to už býva pri každom projekte, nejdú veci presne tak, ako si predstavujete. Ten projekt kreslilo cez 150 ľudí. Bolo odovzdaných investorovi cez 16 000 výkresov, odpracovaných skoro 200 000 hodín. U nás vo firme sme to mali rozdelené, že boli špecialisti, ktorí robili pri tak náročnom projekte, ako boli nivy, že robili len podlahy, robili len stropy. Potom boli projektanti alebo architekti, ktorí robili interiér. A zase v tom interiéri boli špecializovaní. Projekt Nivy bol vyprojektovaný celý v BIM softvere. Je to komplet projektovanie v 3D. Bolo to veľmi náročná stavba. Členením, veľkosťou, rozsahom. Ja si ani neviem predstaviť, že by sme to kreslili 2D. Etapizácia celej výstavby tohto objektu z môjho pohľadu bola tým, že som začal v podstate s demoláciou samotnej autobusovej stanice. Druhá fáza z tej výstavby bola, že sme zabezpečovali stabilitu stavebnej jamy, ktorá v podstate je jedna z najväčších, ktorá bola, myslím si, že na Slovensku určite, pretože jej obvod je necelý kilometer. V určitých úrovniach sme začali realizovať zemné práce, samotný výkop. Následne po zemných prácach sme prešli do ďalšej fázy, a to je vlastne založenie samotného objektu. Pod celým objektom máme v súčte 14 kilometrov vŕtaných pilot. A následne už sme začali realizovať samotnú výstavbu nosnej železobetónovej konštrukcie. Tieto konštrukcie boli dodatočne predpínané, aby sme preklenuli veľké rozpony. Samotný tím, ktorý má na starosti výstavbu, je zhruba 50 ľudí, ktorí to celé riadia, tých všetkých dodávateľov, ktorí máme na stavbe tých nosných 90 dodávateľov. V špičke sme na stavbe mali zhruba 1300 pracovníkov. Na výstavbu železobetónovej konštrukcie bolo použitých veľké množstvo väžových žeriavov, celkovo ich bolo až 16. Úplne taká čerešnička, čo sme museli riešiť, bolo, keď sa nám pokazil žeriav pri výstavbe výškovej budovy. Pokazil sa samotný pohon, respektíve motor, a tento motor sme museli meniť za pomoci vrtuľníka, pretože jeho váha bola veľká a nejak inak sa to nedalo vymeniť. We'll be right back.
Keď sa pozriete na projekt Nivy, tak na fasáde nájdete veľmi veľa elementov. Nie je to kvôli tomu, že by sme sa nevedeli ujednotiť na jednom druhu fasády alebo na jednom systéme fasády. Je to proste o tom, že stavba je naozaj obrovská. Bola použitá fasáda, ktorá je robená systémom GRC. Je to Glass Reinforced Concrete. Musím povedať, že táto fasáda patrí medzi drahšie fasády, ale zase na druhej strane je potrebné aj povedať, že to patrí medzi vysokokvalitné pohľadové prvky, neakumuluje a neodráža slnečné žiarenie a tým pádom neprispieva k tomu, aby sa okolie výrazne oteplovalo. Celkovo ten narratív tej stanice vlastne ide akoby od koreňov ku korune. Vchádzate do objektu, stretávate sa akoby s pevným podložím, s tou masou. To nám charakterizuje betón a betónové prvky, ktoré máme v autobusovej stanici ako takej. A potom postupne prechádzame a pridávame drevo, pridávame viacej prírodných materiálov, pridávame v pasážach a pridávame aj na fasádach veľa oblých tvarov. Až sa nakoniec dostaneme na strechu, kde sa dostávame ku korunám stromov a tam reflektujeme vlastne na zeleň, ktorú sme akoby vyzdvihli z toho kamenného podložia. Potom sa nám objavujú na vodnej hladine tieto tri okrúhliaky, ktoré priamo reflektujú na to, že Dunaj ako taký vytváral takéto prirodzené útvary. Odkaz vody v stanici tiež vychádza z narratívu architektov, ktorí sa zamysleli. Povedali si, ako by asi fungoval takýto okrúhliak na kľudnej hladine. Hodili kameň, ktorý vytvoril vlnky a tie vlnky sa nám odrazili od jednotlivých vodov a vytvorili nám zvlnenia organických tvarov, ktoré momentálne môže návštevník vidieť. Čo mňa osobne veľmi fascinuje, sú obrovské, široké a priehľadné galérie. Galérie toho centra sú naozaj nadčasové. Postavíte sa, pozriete sa, vidíte priehľad cez tri podlažia, vidíte priehľad cez svetlíky, dokážete navnímať šírku priestoru, hĺbku toho priestoru, celkovú hmotu. Tretie podlažie je veľmi špecifické. Je to podlažie, kde sa nám nachádza tržnica. Nachádza sa tam aj foodová zóna. Ak mám byť úprimný za seba, tak čo ma veľmi baví, je brutálna architektúra, ktorá sa nám tu šťastí ukazuje. Ponechali sme obnažené oceľové konštrukcie, ponechali sme ich priznané tak, ako sú, tak, ako boli vyzvárané. Je to proste krása, ktorá sa objavuje v betóne, v oceli, v skle.
Zeleň okolo projektu Nivy je separátna téma, je potrebné uvnímať v kontexte bulváru. Koncept zelene sa tvoril aj v spolupráci s mestom. Určili sa už pri povoľovacích procesoch niektoré plány náhradnej výsadby, zvyšok sa zveril záhradným architektom. Zrekonštruovali sme povrchy, zrekonštruovali sme trolejové vedenia, zrekonštruovali sme inú infraštruktúru, ale zrekonštruovali sme aj veci, ktoré sa nachádzajú pod úrovňou terénu. Na to, aby sme mohli vytvoriť podzemný kruhový objazd ako jeden zo vstupov do projektu a do nákupného centra, tak bolo potrebné napríklad premiestniť hlavné kanalizačné zberače, bolo potrebné premiestniť ich zvedení, ktoré sa nachádzajú pod úrovňou komunikácií. Človek, ktorý príde na strechu, sa má cítiť príjemne. Má sa cítiť, že je v prírode a podľa mňa je až neuveriteľné, že ste na úrovni 5. 6. nadzemného podlažia. Pozeráte sa na reálne stromy, pozeráte sa na reálnu trávu, pozeráte sa na reálne rastliny. Naozaj máte pocit, že ste v prírode. Celá plocha projektu je zhruba 4,4 hektára. Rozhodli sme sa, že potrebujeme na tejto ploche nájsť miesto, ktoré bude príjemné, bude funkčné, bude využiteľné a bude komunitné. A v tomto prípade samozrejme aj v súlade s naratívom, ktorý mali naši architekti, sa ponúkalo riešenie veľká, zelená a aktívna strecha. Čiže to bola jedna stránka, ktorá nás viedla k tomu, aby sme tú strechu na projekte mali, aby sme do nej investovali, aby sme spravili kvalitný spoločenský a komunitný priestor. Druhá vec, a nemenej dôležitá, bola otázka ekológie, zadržiavania vody v krajine, využitia vody v krajine. Ja som súčasťou týmu fit-out koordinátorov. V mojom týme sa nachádza 9 ľudí, 9 fit-out koordinátorov, ktorou hlavnou úlohou je byť taký styčný dôstojník, taká kontaktná osoba medzi nájomcom a prenajímateľom. Celkovo objekt ponúka 250 nájomných priestorov. 250 nie je malé číslo. Keď to porovnáme s nejakým iným obchodným centrom na tie Bratislavy, tak sme väčší asi o 15%. Hej. No je v podstate najväčšie obchodné centrum v rámci Bratislavy, v rámci Slovenska. Treba spomenúť jednu veľmi zaujímavú vec a to je, že nehovoríme len o jednej budove, ale hovoríme o celej zóne. A to je zóna Nivy, ktorá je vsadená do veľmi blízkeho centra mesta. A som veľmi hrdý na to, že ako jedna z prvých zón v rámci Európy sme získali certifikát BREEAM. Ten certifikát nie je na budovu, čo je bežné, ale je na územie.
No a dominantnou samozrejme stavbou v tomto území je budova NIV so svojou NIV Tower, samotnou autobusovou stanicou a s obchodnými prevádzkami, ale predovšetkým so svojou živou strechou. NIVy majú v prvom rade priniesť ľuďom komfort. A to je asi najvystižnejšie slovo. A čiže komfort cestovania, komfort nakupovania, komfort trávenia voľného času, relaxu, aktívneho oddychu. Verím, že všetci návštevníci, ktorí od nás budú odchádzať s pozitívnym pocitom a budú sa tešiť na ďalšiu návštevu. Chcel by som poďakovať všetkým ľuďom, všetkým spolupracovníkom, externým a interným, ktorí sa za celé tie roky podielali na realizácii tohto úžasného diela. A som presvedčený, že keď pôjdu okolo alebo navštívia naše centrum, tak budú s hrdosťou spomínať na časy, ktoré trávili pri realizácii tohto centra.